Kamoši, dieťa v žltom dostalo nový update a my sa na to dneska pozrieme. Tady je Crown Childcare. Počkaj, to má český dubbing? Standard v hlídání detí. Máte jednu novou klientskou správu. Dobrý den, ráda bych si zarezervovala hlídání pro mého malého prince. Je to na 3 noci, stačí ho nakrmit a uložit do postele. Easy peasy. Jeho láhev je v lednici. Adresa je apartmán 10, Euclidean Towers a klíč je pod květináčem. Opatrujte se, díky. To není malý princ. Kamoši, ale každopádne vás vítam pri novej časti z hry Baby and Yellow, dieťa v žltom. Táto hra dostala veľký update, takže hej, ideme sa postarať o satanské dieťa, a.k.a. Tarího dieťa, však to už poznáte. Dobre, tu máme kľúčik a otvoríme. A počkaj, máme ukážku? Ale ne, zase ty. Prečo, ahoj, jak sa máš? Asi dobre? Prečo sem ku mne? No po ty malý smrad, no čo, jak sa máš? Ja sa mám veľmi dobré, a čo ty? Aj ja sa mám dobre, všetko postaram, však vieš, ako to chodí. Kto sme sa nevideli? Lebo táto hra nemala žiadny nový update, však to už chápeš. Nechápem, som videoherná postava. A čo máš nové? Vieš čo, prednedávnom som dosiahol 1 milión odoberateľov, to je taká najnovšia vec. Ďakujem za to, ľudia, inač. Milión odoberateľov, gratulujem. Teraz mi choď dať jesť. Som hladný. Ach, jaj, ty malý smrad, chceš mliečko? Áno, pati, chcem mliečko. Dobre, tak ti donesem mliečko, toto si všetko pamätám. Samozrejme, oni pridali sem aj nový koniec, nejaké nové updaty a tak ďalej. Dobre, zoberieme fľašičku a dáme to malému smradovi. Chceš to mlieko? Jasne, že chcem. Tak si ho zober. Tati, poviem to mamine. Kámo, ja nie som tvoj tatko, ja som iba tvoje pestunka, ja sa o teba tu starám. Ty nevieš, čo, ty nevieš toto zdvihnúť, alebo čo? Nie, som malý kid, daj mi jesť. Na, žer. Tati, ja som sa posral. No, ty si sa posral, a čo teraz s tebou? Prebal ma. Ja ti dám prebaliť, ty malý satan. Dobre, ty ideš takto sem, túto takto ideš a zatvorím ťa. Prosím ťa, otec, nerob to. Tak si zapnutý. To je, teby sa mal... Zábava. Ja ti dám zábava, tak ideš tam ešte raz, počkaj, ty malý smrad. Dobre, takto, dobre. Ide tam alebo nejde tam, uvidíme. To je zábava, teraz ma prebal, smrdím. No dobre, tak ťa prebalím, no ty potkan, ježiš. Kámo, toto dieťa žlto, ty... Bum. Áno, tak ti to bolí, poď to máme. Nehovor mi, že som tvoj otec. Tu ťa dám, počkaj, tu ťa dám, takto, Kobe! Au. Nerev mi tu, žiadne také. Tak, a ideš. Au, čo robíš, to bolí? Dobre, tak te prebalím, ty malý smrad, dobre, túto. Takto, choď. A čo mám robiť? Ja si to nepamätám. Dones mi plienku, do tejto som sa už posral. Dobre, tak ti donesem plienku, dobre, kde máš plienku? Tu je plienka, dobre. Kam zmizol? Hej, ty potka, čo tam robíš? Chyci ma! Ja te, počkaj, túto dáme plienku. Kámo, ty tam nemôžeš ostať? Nie, som dieťa v žltom. Ja viem, že si dieťa v žltom, ale kámo, toto sa fakt nerobí. Dobre, tu poď sem, takto tu si sadne, ty potkan, tu ti zoberiem plienku a tu ťa prebalím, nech sa ti páči. Som unavený, chcem mi spať. No dobre, tak poď spať a ja si pôjdem pozerať nejaký film pre dospelých. A to aký je film pre dospelých? Také ty nemôžeš pozerať. Dobre, tuto ideš takto sem, tuto ťa pacnem a čau. Adios. Trati, niečo si zabudol. Počkaj, čo som zabudol? Prečítaj mi rozprávku. Ty chceš rozprávku? Áno, chcem rozprávku. No dobre, tak nech sa ti páči. Dobre, zoberieme si rozprávku, tu si sadneme a ideme ju prečítať. Prečítam ti rozprávku o smradlavej, čiernej, túlavej mačke. Môže byť. Bola raz jedna špinavá, túlavá mačka, ktorá rada ošťavala malým deťom vankúše. Trati, to je zaujímavé. Jedného dňa špinavá, túlavá, smradlavá mačka prišla k veľkej fontáne, kde tiekla najväčšia moč všetkých detí, ktoré boli... Pokračuj! Ktoré boli neposlušné, lebo nepočúvali svojich rodičov. To som asi ja! No to teda ty si. Túlava, smradlava, čierna mačka raz pokusala svoju paničku. Za to panička zbila svoju čiernu, túlavu, smradlavú, ošťatú mačku palicou. To je dobrá rozprávka. A koniec, zazvonil zvonec rozprávky, je koniec. Dobre? Kámo, to dieťa chrápe strašne extrémne. Dobre, som rád, že sa mu páčila tá rozprávka o smradlavej, čiernej, ošťanej, túlavej mačke. Dobre, ideme si pozrieť telku a uvidíme, čo bude. Hej, čo tu dávajú? Ideme sa pozrieť. Ale ne, toto je strašné. Čo sa sakra deje? On zase reve, však som ho normálne uspal, dal som mu pesničku. Kámo, ach jaj, ty smrad, čo chceš? Kde si? Kde je potkan? Kam si zmizol? Ha... Kde je? Ty čo tu robíš? Páči, chcem žrať! Žiadne také, tu ideš najprv do rúry, tak tu ideš pekne. Páči, prestaň! Tak, tu máš jeden výstrel, dobre, toto ťa snaď upokojí. Upokojí ťa to? Ne, som poješený, mám ADHD! Ty máš ABHD? Bam, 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 o stenu, bam, bam, bam,
Už si kľudný? Áno, som. Neverím ti. Neverím ti ani jedno slovo. Takže ideme pekne sem. Toto otvorím, túto ťa dampam. Netrafil. Vieš dobre, že tá práčka vie doprať. Dobre, ty tam sa zatoč. Tu máš kolotoč. Tomu ver, že kolotoč. Ja som najlepší tátko. Hej, to čo má s očami? Prášku si pôjde. Tati, som trošku pokrutený, je mi trošku zle. No, to sa ti teraz bude dobre spať. Kámo, jedné oko do Boha, jedné oko do Krista normálne. Dobre, tu ťa dám. Jakú chceš hračku? Chcem ovečku, tati. Ovečku nedostaneš, dostaneš smradlavú, čiernu, túlavú mačku. Nech sa ti páči, ošťatu. Ďakujem, tati. Není zač. Dobre, a už chod spať, už ma neotravuj. Dobre, zase si ideme pozrieť. Zdá, že on otvoril dvere. Ty potka! Som poved... Ah, dobre, on spí. Pardon. Ale prečo otvoril dvere? Divné. Nič, ideme zase pozrieť telku a uvidíme, ako to dopadne. Ťažké ráno, normálne som si umiel zuby a... Hej, ty čo pozeráš zase? Pozerám TikTokerov! Ty pozeráš TikToky? Ja ti dám. Kebyže povieš, že pozeráš YouTuberov, tak ti nič nepoviem. TikToky sú pre malé deti! To je pravda, TikToky sú pre malé deti, na tu máš. A za to, že pozeráš TikToky, tak tu máš, skap. Tati, prepáč! Je, jak odpálilo, dobre. Dobre, tu si sa ani ty potkám, takto. Ty budeš pozerať TikToky? Áno, pôjdem. Tu máš vajce. Dobre, určite tam jesť, tu máš. Čo robíš? Kde je fľaša? Kde si dal fľašu? Ja neviem, tati. Ty TikTokerský kit. Dobre, nájdeme, dobre. Hej, to nie je vtipné, otvor to. Neotvorím. Ty TikTokerský kit zasratý, tu máš. Na to, že pozeraš tie TikToky. Nájdi mi fľašku, chcem mliečko. Kámo, kde si dal tú fľašku zase? Tu mamka, tu je totálny, že bordel a tu je fľaška. Hej, kde si? Kam zmizol? Ty čo tam robíš? Chcem jesť, viem sa teleportovať. Kámo, toto ty si prekliaté satanské dieťa, žer. Pozeral som sa. Ja viem, to je klasika, dobre. Tuto normálne, poď sem. Zase sa mi odportuje, že ty smraďok, tu máš plienku. Oh. Áno, táto plienka skákajúca. Jasne, donesem ti, dobre, ideme po plienku, ono samozrejme nám bude utekať. Hej, plienka, poď sem. Hen. Ja ťa vidím, ja ťa dostanem. Čest! To je potkan. Hej. To čo urobil? Dobre, tu máme dudlík, ktorý mu potom dáme. Nech sa ti páči, plienka. Ďakujem, tati, kúdeš ma do postele. Ja ti dám do postele. Hrávaš... Ty čo robíš? Tati, poď sem. Ja ti dám, takéto hrubé hlasy na mňa neskúšaj, bráško. Takéto hrubé hlasy na mňa neskúšaj. Nebudem. Hrávaš basketbal? Nie, nehrávam. Ale ja áno. Kobe! Bam! Tati, prestaj mi toto robiť. Dobre, už nebudem. Dobre, ideš teraz spať. Chceš zase príbeh o smradlavé, túlavé, čiernej, ožiatej mačke? Nie. To som si aj myslel. Tu máš zajaca. A počkaj, nová rozprávka. Chceš novú rozprávku? Áno, prosím. Vidíš toto dieťa v žltom? Tak ono môže byť u teba doma. Naozaj, ho nechceš mať doma. To mi ver, ja sa o neho starám a je to naozaj otravné. Ale samozrejme, keď dáš like na toto video, tak on zmizne a nikdy k tebe nepríde domov. Časomiera beží. Fakt, nechceš ho doma, on príde, budete robiť zle, budete premieňať na démona, satana sa tam premieňať, budete kradnúť jedlo, tvoje nejaké dobré šmakocinky, čo ty máš rád, bravčové kolono, popcorn. Si vieš predstaviť, že takéto dieťa by ti to ukradlo? Ale počkaj, dal si like? Nikdy ti nič neukradne, ani nikdy k tebe nepríde domov. A my ďalej pokračujeme vo videjku. A ďakujem ti za tvoj like. Toto je o tučnom prežratom zajacovi, ktorý je slepý. Bol raz jeden tučný prežratý zajac, ktorý bol veľmi slepý. Našlo ho jedno malé dievča, ktoré ho chcelo zožrať. Tučný prežratý zajac slepý sa dievčaťa strašne bál. Čo robíš? Čo robíš, potkám? Smrad, ja ti čítam rozprávku a ty ma normálne strašíš? To sa nerobí! Zabava! Ja ti to urobím hororovejšie. Zajac videl svoju celú rodinu, ako mu ju zožralo malé dievča. Trhalo mu nohy, trhali im ruky a otrhli im aj hlavy. Prečo to je hororové, prestaň! Neprestanem, ideme ďalej. Dievča už skoro dostalo prežatého, slepého, tučného zajaca, ale tučný zajac utiekol. Ha, to má happy ending! Nemá, lebo ho potom uvidel polovník a zastrelil ho. A on spí. Dobre, tuto máš ešte fluši, tuto máš smradlavú, túlavú, čiernu, ošatú mačku a tu máš ovečku. Nech sa ti páči, dobre, dovidenia už konečne, daj mi pokoj. Dobre. Čo to bolo? Fú, normálne ma to zobudilo, ty kokos. Dobre, že dieťa v pohode. Hej, smraďok, si v pohode? Tati, bojím sa. Dobre, už si v pohode, už som ťa pohľadkal. Dobre, ideme urobiť toastík fajnový toastík, už by to malo byť nainštalovanú tomu. Ver, dáme si tam chleba. Tomu ver, čo si tam dáme ešte? Dáme si tam cibulku, áno. Presne tak, paradajku, dobre, dáme si tam šunku, áno, dáme si tam hríb, áno. Sýr si tam, dám si tam sýr, ale z toho sa aj tak doserem, takže to je jedno. Dobre, dáme si sýr a chleba a máme toast. Milujem toasty. Mňa... Á! To čo si urobil, ty decko?
Wow! Kurik, satanské dieťa! Dobre, musíme ísť po flašku. Ja si to ešte dobre pamätám. Dobre, poď. Hej. Hej! Oh wow. Tu je flaška. Nejaká riť tam je, ale to je iba sliepka. Kámo, ja som sa tu stratil. A ja mám flašku, dobre. Hej, Smraďoch, kde si? Smraďoch! Haló! Kurník, kam zmizol? Dobre. Hej, tu sme vonku? What? Okej. Okay. Daj mi žrať! Áno, synček. Jestli ti páči, papaj. Prebaba, dosral som sa. Jasne, synček, rozumiem. Hlavne ma nezabíjaj. Nebudem. Dobre, tu máš. Dobre, hlavne kľud. Tu máš, nech sa páči. Kurník, toto je nové, toto tu nebolo! Toto tu nebolo, normálne! Moje srdce! Hej! Ahoj, tači! Kámo, ja mám husiu kožu z teba! Zabijem ťa! Nezabiješ ma! Wow. Dobre, musíme utekať! Nedostane sa von nikdy! musíme mu dať dudlík! Poďme! Dobre, dudlík! Dudlík! Tači! Dobre, otvárame! Dobre, kde je dudlík? Kde si ty potkan? Tu máš šer dudlíka! Už je koniec. Satanské dieťa dostalo satanský dudlík, takže toto je vybavené. Ja žijem. Poď sem ku mne. Idem. Prečítam ti rozprávku. Jakú rozprávku? Počkaj chvíľku. Poď sa mňu. Dobre, synček, idem za tebou. Ty si mi čítal zlé rozprávky. Na to ťa teraz zabijem. Kámo, ja sa ho normálne bojím. To máš ovečku. A mám mu prečítať rozprávku o bojazlivej ovci. Šialené malé dievča zabíjalo ovce po celej dedine. Prezývali ju ovečková zabíjačka. Raz uvidela veľmi peknú ovcu, ktorú chcel zožrať svojimi dlhými pazúrmi. Sa na ňu prilepila, ovca bola bezradná. Nevedela, čo si má počať. Dievča otvorila svoju veľkú hubu a pustilo ovcu do dutra. Zožrala ju celú zaživa. A zmenila sa na Debona. Čo je? Prestaň! Oj. Wow. Wow, sakra! Tady je Crown Childcare, zlatý standard v hlídání dětí. Čo? Máme český, dáme zase čo? Zdravím, tady je Casilda z apartmánu 10. Děkuji za poslední hlídání, bylo to výborné. Dnes večer jdu na koncert. Mohl by někdo přijít a zkontrolovat mého malého prince? Zase Little Prince? Ale no, Little Prince, dobré, máme sa... Wow, čo to je také satanské? Kámo, čo je s týmto bytom? Kde je dieťa? Toto je nové? Haló? Dieťa? Haló, synček? A keď nejsi môj syn, kde si? Nejsi tu? No, tam není. Kámo, toto je nejaké satanské? Zatvorené. Haló, dieťa? Wow, toto čo je za zajko? Hej, dieťa! Oj. Wow! Dobre, tak tam asi nemáme ísť. Dobre, idem za tebou. Dobre, máme ísť za týmto. Idem. Kam to išlo? Počkaj, on to išlo do výťahu. Dobre, idem, sadám. Dobre, a kam ideme? Ja neviem, môžete sa priviesť. A to je všetko? Wow, kámo, čo sa deje? Ja neviem. Oh, step. Žijeme, že? Asi áno, choď von. No, dobre, tak ideme von. Dobre, toto otvoríme. No, dobre, idem za tebou, jasné, bráško, tak čo mi iné ostáva? Dobre, zoberieme mačku. Kam zmizol potkan? Haló, kde si? Kde je ten plíčak? Však on bol niekde tu? Tu som! Wow! Ja mám kľúč, tati! Musíš získať ten kľúč! Tak sa dostaneš tohto piku! Wow! OK, toto, pozrite sa, toto má nový update, hen? Normálne nová miestnosť, všetko? Tati, zober si kľúč! Idem, jasné, daj. Hej! Žiadne takéto hry! Ty potkan, žiadne takéto hry! Prečo? Kámo, toto je strašné! To sa nedá mu stíhať, ty potkan! Tu som, kúku! Ja ti dám také kúku, ty potkan! Kámo, dobra, tuto je nejaká platňa. Ja si pamätám, že tuto máme urobiť platňu, ale pozrite sa. Oni sem, dali novú grafiku, hen, toto je všetko vynovené. Dáme mu melón? Chceš melón, potkan? Nechcem! Ja ti dám, tu máš melón. Daj nič, kámo. Dobre, ale neviem, aká platňa to presne bola. Dobre, tuto si pamätáme, že máme poskladať tento obrázok. Áno, presne takto. Jeden, dva a ešte niekde. Kúk,
kuku. Ja ti dám kuku, ty potkan, dobre. A toto patrí byť nejakému hudobníkovi, ale podarí sa. Tu má normálne albumy napísané, má tu gitary a tak ďalej, ale... Aha, tu je ten. Dobre. O, to som nechcel rozbiť. Dobre. To čo máme? Dobre, máme zahrať na klavíri, takže uvidíme. Páči sa ti to? Páči sa ti to, môj synček? Áno, tati, to je skvelé. Ďakujem ti. Ďakujem ti, snažím sa. Snažím sa hrať. Haha, tam máš porabka, ty potkan. Si si myslel, že čo? Ja sa tak nespavíš. Ty potkan. Sakra, dobre, stále sa portuje, dobre. Tuto máme tú tajnú miestnosť, otvoríme. Čau, sayonara. Sayonara, ja idem preč. Wow, toto je nové. Kámo, toto je riadne strašidelné. Ja sa normálne, že bojím. Že čo tu bude. Wow. Grab tu. Počkaj, potrebujem kladivo asi, áno. Toto je nové? Kokos! Dobre! Okej. Tu je tá platňa satanistická. Dobre, ja som ju zobral a teraz ju tam prehrať. Kámo, normálne, že majú v byte takýto, jak sa to volá, oltár s takouto demonickou vecou, to je akože dosť... Wow! To je akože dosť zlé, ale vystrašila ma hentá rúra, dobre. Takže teraz zahráme mu toto. Tú hudbu mám rád! Daj sem kľúč! Neboj kľúčik! Nemôžem ti to ani vypnúť. Prosím, tati! Prosím! Ja ti dám také prosím, ty potkan. Tu poď sem, takto fajne. Tam. Uvidíme, kam teba to vystrelí. Poď. Bam! Nerob mi to! Ja ti dám, nerob mi to! To je zábava! Ja ti dám zábava. Tu máš skibidi wop wop jeep jeep potkan. Haj. Ďakujem, že si ma chytil! Ja ti dám, ďakujem, že si ma chytil, dobre. Kde ťa zatvorím, kde ťa nikto nenájde. Tak. Ja zatvorím, bojím sa tmy! Na, tam budeš mať rianu tmu. Máme kľúčik, takže môžeme ísť za tým plíšakom. Dobre, padáme. Otvárame. A kam teraz? Kam teraz? Dobre, asi do výťahu. Dobre. Čo je? Wow, kde tu sme? Počkaj. Je, nemáme elektrínu. OK, musíme nakopnúť. Hen, tuto je ten plíšak. Dobre, budeme toto nasledovať. Kámo, všetko tu je zatvorené. Ahoj, tati! Kámo, ty jakže si tu? Ty, on trhá? Prosím ťa, nerob mi to, bolí ma to. Ja to bavím. Prosím ťa, je to tvoj plíšak obľúbený. Ty, potka, daj ho! Hedek, netrhaj ho! Budem ho trhať, zabijem ho. Moje srdce oslabené, ty kokos! Dobre, to som tam nečakal. Dobre, tam je elektrická miestnosť, to tiež nové. Fuj, kámo, normálne ma vystrašil. Tuto to tiež prerobili. Dobre, tu je heslo 4-3, čo si pamätám. Toto to je fakt nové. Wow, to je pekné. Dobre, toto bolo tá heslo, počkaj. 4-3. Dobre, toto si odložím. Dobre, máme aspoň prvú časť. Viem, že tu bola niekde nejaká baterka, nejaký chest alebo také niečo. 17, ukáž to? Či to bude fungovať? Či si dobre pamätám? Áno, je to správne. Dobre, toto máme, šachtu. Tu potrebujeme ten fuse. Wow! Dobre, to som nechcel. To som fakt nechcel. Aha, tu potrebujeme jeden fuse. A tu potrebujeme druhý. Dobre, tu je modrý. A potrebujeme rúžový. Dobre, modrý je nahodený. A kde je rúžový? Mačka, daj sem. Na čo je toto kojna? Aha, počkaj, čo by sme mali kúpiť? Aha, tam je fuse, pozrite sa! Dáme, že C, 2. Áno! Ani sa to nezaseklo, toto je super! Dobre, toto máme, toto je paráda. A teraz tento fuse dáme pekne sem. Zatvoríme. Hej! Zoberiem ti to! Ty potkan! Nehaj mi ten fuse! Kámo! Ja tu robím biznisy, ja to normálne mi tu robí zle. Tak, nahodené. Hej! Ale to zoberiem! Ty potkan zasratý! Ja sa chcem brať! Ja ti dám, že sa chcem brať. Teraz zase musím zobrať coinu. Zase to musím kúpiť. Dáme, že... C2. Dobre, nechytaj sa toho! Nebudem! No ja ti verím, dobre, toto je nahodené. Tam som! Ty potkan smradlavý, ty smraďo, kde si? Tu som! Ja ti dám, ty potkan! Ty patkaň, tu máš! Nech sa ti páči, toto zatvoríme. A už bude kľud, dobre, teraz dáme fiusku. Zabereme fiusku, aktivujeme a stláčame. Nice! Výťah je nahodený, môžeme ísť preč. Tati, čo si to urobil? Daj im pokoj. Ja idem na výťah, mne to je jedno, kámo. Neopúšťaj ma. Ja ťa neopúšťam, kámo, ja idem iba na výťah, chápeš to? Mne otvára ten výťah, on tam je. Ja ti neverím, plíšek. Dobre. My už ideme preč. Neopúšťaj ma. Wow. Wow, dobre. Bež. Joj, počkaj, kľúč. Dobre, kľúč. Dobre, otváraj. Dobre. Padáme. On je za nami, kde je? Počkaj, on by tam mal ísť. Tu si, tati. Á!
Kurník, tu je strašne veľa kľúčov, ja som to zabudol! Kurník! Pači, pocem! Nemá! Kámo, toto je nové! Dobre, ideme teraz jak profik! Utekaj! Jasné, bráško, utekám! Dobre, bereme. Let's go, toto zvládneme. Na pohodku. Boli sme aj v horších situáciách. Dobre, potrebujeme okrúhly. Potrebujeme mesiac. Kde je mesiac? To ti nesiaš to. Ja viem, že to nesiam. Tak nič. Dobre, mám to, let's go. Potkám. Kam teraz? Rýchle. Toto nefunguje? Nefunguje. Kámo, padáme. Ježiši! Bež! Dobre, utekám, plišák, utekám! Bež! Utekám! Wow, dobre! Prati, poď sem! Hladný sme to, sme bezpečí! Tomu ver, máme to! Let's go!